Martin Douglas. Je Martin Douglas iluminát? Poďme to spoločne zistiť. Douglas. Slovo Douglas sa rímuje so slovom Pegas. Slovo Pegas má 5 písmen. Slovo loďka má 5 písmen. Táto loďka je červená. Viete, kde je ešte červená farba? Áno, presne tak, na vlajke Madagaskaru. Náhoda? Myslím, že nie. Poďme ďalej. Madagaskar má 21 263 403 obyvateľov. Keď spočítame ciferný súčet tohto čísla, dostaneme číslo 21. Množstvo ľudí pozná Douglasa pod pseudonymom 21. Keď spočítame 1 plus 2, vyjde nám 3. 3 strany iluminátskeho trojuholníka. Stále neveríte? Poďme ďalej. Martin Douglas ľúbi Fernet. Po ňom vyzerá takto. A potom vyzerá takto. Je to potvrdené. Martin Douglas je iluminát. Go, go!